Zdravím všetkých, tu je Pavol. Vítajte v tomto dieli Hack Košice podcastu. Dnes budeme rozprávať o firme Ponš, ktorú založili traja šikovní mladí podnikatelia Martin, Jaro a Filip ešte počas strednej školy. Firma sa zaoberá predajom originálnych ponožiek s charakteristickými slovenskými motívami. V tomto dieli vás čaká diskusia o tom, ako vybudovať legálny biznis počas strednej školy, rôzne výzvy, ktorými si firma prešla, ich marketingové stratégie a tzv. Metóda Bootstrap, ktorou sa dá vybudovať biznis bez veľkých začiatočných investícií. Nech sa páči, story firmy Ponš od nápadu k stabilnému biznisu. Vítajte všetci v novom dieli Hack Košice podcastu. Moje meno je Pavol a máme tu teraz firmu Ponš. Chalanov Martin, Jaro a Filip. Môžete sa záradom predstaviť. Martin. Takže čaute, moje meno je Martin. Som spoluzakladateľom Ponšu, ktorý sme založili už na strednej škole a momentálne študujem v Brne aplikovanú informatiku. Čaute všetci, ja som Jaroslav Ďurfina. Takisto som spoluzakladateľ Ponšu. Aktuálne obhajujem bakalárku na FEI-STU v Bratislave a mám 21 rokov. Ahojte, moje meno je Filip Čermák a chodili sme spolu na strednú školu na Golianko a momentálne študujem na University of Cambridge a som v druhom ročníku na Information Engineering. Díky chalani za predstavenie. Sa poznáte vlastne zo školy, hej? Zo žiackej školskej rady, konkrétne. No, my sme boli všetci zo žiackej školskej rade, čiže tam sme sa poznali hlavne. Aha. Dobre, tak prejdeme. Pripravil som si nejaké otázky pre vás, tak začneme tým, že čo to je vlastne Ponš. No, takže Ponš je relatívne mladá firma, ktorá sa zaberá výrobou a dizajnom dizajnových ponožiek. Majoritne sa zaoberáme teda dizajnom ponožiek a predajom pre maloobchodom v podstate, ale takisto sa venujeme aj predajom ponožiek pre firmy, návrhom ponožiek pre firmy a kompletným servisom takéhoto B2B smerovania. Hej, tak hlavne. Len doplním, že máte stránku ponš.sk PONSH a nie PONSH, pretože všetci si to mýlia. Dobre. Ako ste vlastne prišli ku tomu nápadu? Ja som počul, že ste boli na strednej a tam sa to zrodilo. A viete ku tomu dať nejaké intro? Tak boli sme, ja s Martinom sme boli na jednom leadership campe od jednej slovenskej organizácie LEAF, ktorá podporuje mladých ľudí v tom, aby zostali na Slovensko, v tom, aby tu začali podnikať, alebo aby sa im tu proste darilo. A boli sme tam a strašne nás namotivoval, aby sme spravili nejakú veľkú vec u nás na škole, lebo videli sme, že ostatní ľudia na iných školách zakladajú rôzne kluby, debatné kluby, robia zaujímavé veci. A tak sme chceli spraviť na našom gymnáziu na Golianovej ulici v Nitre zmenu v tom, že naše gymnázium by bola taká väčšia značka, takže ľudia by boli pyšní, že chodia na to naše gymnázium a tým by sme vlastne chceli motivovať ľudí, aby tam niečo pre to gymnázium robili. Takže sme prišli do žiackej školskej rady a chceli sme spraviť školský merch, ktorý by viacej prezentoval to gymnázium. No a nechceli sme spraviť niečo obyčajné ako trička alebo mikiny, lebo to mala každá škola, tak sme hľadali niečo zaujímavé. Napríklad sme našli tieto ponožky a zistili sme, že by sme ich mohli vyrábať a predávať za rozumnú cenu. Takže sme vyrobili 150 párov, no a predali sme ich vlastne za jednu veľkú prestávku, za 20 minút 150 párov, čo bol pre nás veľký úspech a zelená pre ďalší biznis v tomto bore. To bolo za akú cenu vlastne? To bolo, tuším, že 5 eur, nie 6? Ja teraz si nespomínam dobre. Za akú cenu? Akurát počítam, to je 7,5 párov za minútu. Nice. To je veľmi rýchle. Hej. Takže bola to taká fúška, pretože to z každej strany bolo asi, čo viem, okolo nás bolo pomerne 5 radov
a v každom ešte 10 ľudí a každý chceli ponožky. Čiže to bolo také jak na tržnici, že 35, 38 máte ešte, že nie, ešte pridajte a úplne akože to bola To je mega. To bola taká divošina, hej. A vyzerá to tak, že ľuďom sa aj viac páčili také ponožky ako bežný merch, ako mikiny a takéto veci. Ne? Hej, lebo to bolo iné. Lebo ponožky vlastne ešte nikto nemal. A mali ste ich potlačené potlačov školy alebo niečo také, hej? Oni boli pásikavé, modro-biele, však môžem ti poslať ešte fotku, prípadne môžeš niekde zverejniť na Hack Košice. Hej. A hej, také obyčajné modro-biele pásikavé s nápisom Gingol. Vtedy sme ešte nemali ani logo Ponshu, nebolo vytvorené, ktoré potom vytváral Filip. A bolo tam iba napísané zo spodu, že GG Merch by Ponš. Hej, úplne nejakým jednoduchým fontom, nič extra. Hej. No pecka. To je success story samo o sebe a potom ste vlastne išli ďalej s týmito ponožkami. Mňa by zaujímalo veľmi, že ako ste vyrobili prvú ponožku. Počul som, že dokonca to bolo vyrobené na Slovensku. Viete ku tomu dať nejaké intro? Takže úplne prvá ponožka bola už spomínaná ponožka pre školu, kde sme sa s dizajnom najprv chceli úplne vyhrať, chceli sme urobiť niečo veľmi farebné, niečo veľmi fancy, ale ľudia na to mali nie úplne pozitívne reakcie, čo nás najprv celkom sklamalo, lebo sme neočakávali takéto reakcie. Lebo sme si povedali, že skúsime teda niečo konzervatívnejšie, tak sme nadizajnovali už spomínanú ponožku s obyčajnými pásikami a nápisom Gingol, ktorá bola aj oveľa ľahšie vyrobiteľná pre nášho výrobcu ako tieto divoké dizajny. A tento dizajn sa dosť uchytil. Čiže lebo akože, ak ti môžem do toho skočiť, tak keď si zoberieš školu, alebo napríklad konkrétne to naše gymnázium, tak tam je strašne veľká masa ľudí a strašne veľká masa osobností, že milión dievčat, milión chalanov, niekto má rád si obleče čiernu, niekto si rád obleče bielu, niekto rád je výstredný červenou. A keď už ty dáš akože konkrétne, že najprv, že toto bude výstredné, tvoja škola a bodka, že akože tie ponožky, tak už tam si hneď odminusoval nejakú 200-300 ľudí, ktorí by si to nekúpili len kvôli tomu dizajnu. A keď dáš niečo také všeobecné, tak vlastne ty ich tak pohltíš tým, že si nikoho neodčleníš len tým dizajnom. Jasné. A vy ste mali, predpokladám, rôzne veľkosti, alebo ako to fungovalo? To sme si nechali odporučiť našim výrobcom, ktorý nám ponúkol nejaké všeobecné rozloženie veľkosti mnohých populácií a podľa toho sme sa vlastne riadili pri rozdelení veľkosti týchto ponožiek a pomerne nám to aj vyšlo. Čiže sme vyrobili klasické 3 veľkosti a v nejakých takých počtoch, ktoré súhlasili s populáciou a sedelo to. Dokonca ešte aj škola si ich odkupovala a nehávala si ich ako darčeky pre nejakých partnerov, alebo že keď niekto príde na návštevu, tak potom ešte škola ich darovala potom niekomu. Tak to bolo také celkom. OK, tak díky. Toto je akoby veľmi pekná success story na škole, čo ste tam rozbehli. A chcem sa opýtať, že ako ste postupovali ďalej, že čo bola tá motivácia a ako ste vlastne urobili prvé kroky ku tomu, aby ste produkt potom rozbehli na slovenskom trhu a potom ešte ďalej. Tak tá motivácia tam hlavne bola z toho, že sme videli, že sa to ľuďom páči a že by to mohlo mať úspech aj v slovenskom meritku. Ale potrebovali sme to spraviť čo najviac low budget. Vieš, a čo viac low budget je ako kúpiť si doménu za 10 € s nejakým úložiskom, dať na to cez WordPress e-shop, ponastavať tam milión vecí, to bolo akože Martin strávil strašne veľa času na tom, aby to vôbec fungovalo a neskutočne veľa chýb tam bolo zo začiatku. A myslím akože na našom e-shope. Pretože my sme si jednak taká najzaujímavejšia chyba bola, ktorá bola strašne nepríjemná, pretože keď bol nápor objednávok, tak tá stránka nevedela vždy dobre keby notifikovať za toho objednávateľa, že si to reálne objednal. Že ona skrátka neustále načítavala, ale neukázala, že už je to objednané. Tak ľudia potom dali refresh a znova si to objednali. A my sme mali neustále dvojité objednávky pod sebou od tých istých ľudí. A každému som musel volať, že dobrý deň, že prosím vás, že máme tu nejaké dve objednávky.
že či náhodou jedno storno a oni takí, že no, že mne to nejako prestalo fungovať, tak som spravila toto a ento. Tak vždy som to musel nejako vykecať, že no viete, my máme teraz takú chybu v systéme, ktorá tam bola skrátka rok alebo koľko, lebo sme to nevedeli opraviť. A až potom sa to podarilo, kedy tuším, že na nový rok, nie tento rok, ale neviem, ktorý rok to bol, už v januári sa spravil taký úplný redesign stránky, úplne na inom systéme. A už to, chvála Bohu, ide v poriadku. Ale trošku som asi odbočil. Čo bola tá hlavná, je ten low budget? No hej, že vlastne tá motivácia. Mňa by ešte zaujímalo, že keďže ste mali na škole tú potlač školskú, že čo bola prvá akoby potlač, ktorú ste predávali na Slovensku? Tak chceli sme tie ponožky predávať ako slovenské ponožky, lebo na Slovensku už tedy celkom leteli značky ako Happy Socks. By the way, Happy Socks sa vyrábajú v Turecku a niekedy vydržia 2 týždne. Takže chceli sme viac menej robiť ponožky, ale chceli sme nejako osloviť ten slovenský trh viacej ako môže osloviť slovenský trh napríklad Happy Socks. Takže sme sa sústredili na nejaké slovenské vzory, pretože Happy Socks nebude robiť slovenské vzory kvôli našemu malému 4 miliónovému trhu, takže sme chceli spraviť niečo slovenské. Takže napríklad prvý dizajn bol ako keby taká hora s lesom na ponožke so slniečkom, akože niečo taký horský dizajn. Krivánky. So slovenským motivom. Hej. Mal to byť akože kriváň. Neviem, či sa na konci úplne podobalo na kriváň, ale to už je na posúdenie iných. Hej. Ešte sme sa predtým rozprávali, že ste vlastne akoby ten pojem bootstrap, a že čo to pre vás znamenalo a že ako sa líši ten váš postup od tradičných startupov, že vlastne vy nie ste startup úplne ako, že ste skôr firma a že aký je rozdiel? Teraz startup, respektíve je a asi bude taký strašne hot word. Každý pozná, každý chce založiť startup. Ale netreba zabudnúť na to, že to nie je jediný spôsob, ako vytvoriť firmu. A veľa ľudí proste vytvorilo firmu tak, že začali s svojím malým kapitálom, ako napríklad my. No a potom proste iba postupne reinvestovali to, čo zarobili do firmy. No a potom skončili s firmou, ktorá je celá ich. Ak teraz niekto chce založiť startup, tak neviem, si zoberie nejakú požičku alebo dostane nejakú požičku od investíciu od venture kapitálu alebo od nejakého angel investora a tak ďalej. Ale viac menej tým predáva svoju časť vo firme. No a druhá vec je taká, že toto nebol úplne nápad, ktorý bol nejaký, ktorý sme mali, akože chceli zmeniť svet, vyrábať slovenské ponožky, chceli sme skôr iba ako keby adresovať trh, ktorý nikto ešte predtým neadresoval a tak proste na tom viac menej. To dobre Filip teraz povedal, že vlastne my sme nič nové nevytvárali. No teraz je keby sa zhadzujeme, ale my sa nezhadzujeme, my sme len zobrali ponožky, preformovali ich a poslali tým zákazníkom, potenciálnym zákazníkom, ktorým by sa to mohlo páčiť. Že sme vytvorili, tak niečo obmenili, zmenili dizajn a vytvorili z toho niečo nové. Ale nie je to nejaká nová technológia, nie je to druhý Microsoft, nie je to, chápeš, že nepotrebuješ mať na to nejaké 3 milióny. Hej. A je to, veľmi sa mi páči tá metóda. Takže ten bootstrapping je vlastne akoby malé inkrementálne kroky, kde investujete len to, čo máte a nemíňate z peniaze nejakých fundov a tak. Ďalej chcem sa spýtať, že keď ideme od nuly po biznis, ktorý beží dennodenne, čo vlastne vy ste vybudovali, tak čo sú tie jednotlivé kroky k úspešnému BU firmu, možno od prototypu až k web stránke a tak? Akože aby sa z toho stal taký samoživiaci projekt, alebo teda taký robustný, ako by som povedal, robustný biznis. Tam to je strašne veľa takých pointov, na ktorých musíš dávať pozor a každá firma ich má, akože pre každú firmu sú rôzne. Takže u nás napríklad, nechcem všetko moc konkretizovať, ale také, musíš mať niečo, čím pokrieš ako veľký trh, musíš tam nájsť taký ten dobrý
priemer, dajme tomu toho dizajnu, že musíš myslieť aj na to, že chceš mať niečo nové, ale zase chceš, aby sa to aj predávalo. Týmto máš niečo na e-shope. Niečo akoby pre každého. Niečo také, potom si môžeš dovoliť aj vymýšľať, ale musíš stále myslieť na to, že potrebuješ prežiť, potrebuješ mať niečo, čo budeš mať neustály income. Takisto je fajn myslieť aj na offline, pretože strašne veľa ľudí si len tak náhodne kúpi tie ponožky niekde v obchode, keď ich uvidí a sa mu zapáčia. Čiže aj to je dosť veľká veličina. A na veľa vecí treba myslieť. Musíš myslieť na marketing, musíš myslieť na to, že neustále inovovať, lebo tá inovácia to je asi také najväčšie slovo podľa mňa, ktoré by sa mala držať každá firma, že ty ak neinovuješ v tom pravom slova zmysle, tak vždy vymyslíš alebo skopíruješ len niečo, čo už existuje a budeš maximálne tak dobrý, ako od tých, od ktorých si to skopíroval. To je, že ak vytvoríš len ďalšie... Vieš dať možno nejaké príklady na tú inováciu od vás napríklad? Vieš čo, od nás napríklad asi to, jak sa pozeráme na ponožky na mieru a potom akože celkovo ten prístup k zákazníkom a čo im ponúkame a potom hlavne ešte tie dizajny, napríklad tie osobnosti Slovenska. Lebo to bolo také, že OK, že čo z toho spravíme, najprv to mal byť len jeden dizajn, potom že však spravíme rovno 3 dizajny, potom spravíme z toho trojpack, potom sme to úplne tak vyšperkovali, kedy sa to spúšťalo vlastne? V septembri? Tuším, že v septembri minulého roku a na Vianoce to už úplne vybuchlo, malo to neskutočne dobrý ohlas. Ale tak to nemusí byť čisto len tohto. Napríklad, čo je taký pekný príklad takej inovácie? Nikdy nemôžeš niečom zastať a opakovať tú istú chybu 3-4 krát po sebe. Vieš, že keď vidíš, že niečo by sa dalo zautomatizovať a že nemusíš tomu venovať čas ani energiu, tak to treba spraviť, akože hneď. Chápem. To sú veľmi dobré pointy, na ktoré treba dávať pozor a človek môže niekedy akoby zabudnúť, že čo sa práve deje, alebo že neviem, alebo stagnovať. Veľmi dobrý príklad je, a teraz viem, že úplne, že strelím taký príklad, akože cez nebesá, ale teraz to spomínal Steve Jobs v jednom svojom prednese, neviem, či to bol na Stanforde, a už bol taký nahnevaný z toho, neviem, čo ho tam tedy nahnevalo, a hovoril o tom, že nikdy nemôžu produkt robiť marketéri, pretože keď ho budú robiť marketéri, tak oni vždy budú iba kúkať na tú masu ľudí, že čo by sa im plus minus mohlo páčiť, a z toho niečo vytvoria, vieš. Hej. Ale ty nikdy to nemôžeš na to tak pozerať, ty sa musíš pozerať na ten produkt ako niečo, do čoho sa ty vyznáš a musíš tým ľuďom ukázať, že toto by sa vám mohlo páčiť, že toto je niečo, čo by ste vy potrebovali. Pretože tí ľudia nikdy, ale fakt, že nikdy len tak sami od seba si nepovedia, že áno, že toto je to, čo by som chcel. Že ty to musíš naozaj vytvoriť a potom im to ukázať, že a toto náhodou by sa vám nepáčilo. Oni že si to nedokážu tak sami nejako predstavíš. A to máš potom aj rôzne funkcie, z čoho u nich plynú, či na telefóny, alebo to je jedno. S tým súvisí aj reklama, že ako ste to vlastne tým ľuďom ukázali, že čo vlastne chcú kupovať. A to je ďalšia otázka vlastne, že ako ste to propagovali a ako rástla akoby ten awareness ľudí o ponožkách a na aké médiá ste mali dosah. Tak na začiatku sme tlačili všetko do toho, aby sme do toho investovali čo najmenej peniazy. Takže najprv sme urobili klasický photoshoot ponožiek, kde sme nafotili tie prvé 2 dizajny. A potom sme v podstate zverejňovali tieto fotky na Facebooku a Instagrame, čo nás stálo úplne že nič. A chvíľku na to, ako sme spustili e-shop, sme urobili na Facebooku súťaž o tieto ponožky, čo nám nahnalo dosť veľa prvotných zákazníkov a fanúšikov, čo bol celkom dobrý krok, ale nie vždy sa úplne oplatí robiť súťaže, lebo ti to naženie aj fanúšikov, ale aj ľudí, čo proste nebudú kúpovať tvoje produkty, ale proste budú chcieť iba súťažiť. To je iba free stuff. Čiže to je taká dvojsečná zbraň, by som povedal, tieto súťaže. Targetovali sme hlavne sociálne siete a postupne sme začali zapájať aj reklamy na Facebooku a Instagrame, ktoré používame dodnes a sú pomerne efektívne. Čiže takýmito postupnými krokmi sme zväčšovali svoju fanbase. A ešte okrem tohto by som spomenul aj influencerov na Instagrame,
ktorí s nami na To začiatku som vlastne spolupracovali. videl váš Instagram channel a boli tam rôzne fotky od rôznych ľudí, ktorí vlastne fotia takéto produkty. To ešte oni boli takí, my sme boli malí, oni boli malí a v podstate aj dnes sa oplatí skôr spolupracovať s tými, ono to má už svoj názov, že mikroinfluencery, pretože tí veľkí možno majú akože strašne veľký fanbase, ale už nie sú tí fanúšikovia až tak stotožnení ako s tým človekom. Vieš, že napríklad taký Gogo alebo Expo, že oni síce majú neskutočne veľké čísla, ale v podstate budú mať ten úspech tej reklamy pre tú firmu, bude taký istý, jak kebyže majú o 3/4 menej fanúšikov. Vieš, čo myslím? Hej, to je zaujímavé. Oni sú aj vlastne už ťažko dosiahnuteľní, akoby, lebo majú toho aj veľa, nie? Že rôzne reklamy a tak. Hej. Dobre, ďalšia otázka súvisí s tým, že vlastne vy ste začali ako študenti a na Slovensku možno aj inde, ale hlavne na Slovensku sa chcem zaujímať, že študenti niekedy majú nápady, ale možno si nie sú istí, že ako to urobiť legálne, aby rozbehli nejaký biznis. Tak máte tu nejaké tipy, triky, ako sa to dá spraviť, ako sa toho nebať? Tak keby som mal dať taký trojstupový návod, ako založiť biznis na strednej, by to bolo takto asi. Takže prvé je dôležité proste vytvoriť nejaký produkt vo veľmi malom množstve, aby si človek proste, aby vedel, či proste to ľudia chcú, či to má význam, či o to bude na trhu záujem. To sme vlastne pomôžne spravili tým, že sme vyrobili ponožky pre školu, čo bolo úspešné a vlastne ten prototyp aj celý zaplatil naspäť. Tak sme vlastne vytvorili nejaké MVP, Minimum Viable Product, ktorým sme overili, že sa to bude naozaj predávať. Potom, keď sme už vedeli, že to má potenciál, tak sme išli do toho, ako to robiť legálne. Na Slovensku pre študenta je asi najvýhodnejšie a najľahšie vytvoriť si živnosť, kedy vlastne ten študent živnostík, vďaka tomu, že štát za neho platí odvody do zdravotnej poisťovne, vlastne nemusí platiť žiadne odvody a bez toho vlastne nemusí platiť odvody predtým, ako ešte niečo zarobí. Takže keď niečo zarobí, hej, nejaké odvody sa mu strhnú, ale vlastne nejde do podnikania so stratou, čo je naozaj výhodné a preto tí študenti si myslím, by mali ísť touto cestou. Založenie živnosti v dnešnej dobe je záležitosť. Celé to vlastne už dá spraviť aj slovensko.sk, celé online a myslím si, že to je vlastne už aj zdarma. Predtým, keď sme to zakladali ešte my, tak sme museli ísť na živnostenský úrad a sme si tam museli vypísať nejaké tlačiva a tiež sme tam platili drobné poplatky, ale platili. A teraz v dnešnej dobe to už sa dá celé spraviť aj slovensko.sk. Potrebuješ ku tomu ten občiansky preukaz elektronický však. Áno, EID. Ale ja som vybavoval včera a bolo to veľmi rýchlo, takže je to naozaj veľmi rýchly proces. Tak to vyzerá celom jednoducho, že nemalo by to nikoho odradiť. A keď sa nebude dariť, tak nič vlastne tým nestratíte, čo je najväčší benefit tohto celého. Pretože ak by ste už neboli študenti, no a vtedy si založíte živnosť, tak proste musíte platiť napríklad minimálne odvody do zdravotnej poisťovne cez 60 eur za mesiac. To znamená, že aj ak nič nezarobíte za rok, tak proste musíte odviesť do zdravotnej poisťovne okolo 700 eur. Aha. Tak to nemusíte, keďže ste študenti. Hej. Ale pri tom študentskom je to takisto iba na prvý rok, tuším. Hej, prvý rok sa neplatia tie odvody. Dobre, takže trojstopový akoby postup, ako si založiť biznis na strednej, urobiť si prieskum, živnosť a čo tu bol ten tretí bod? No vytvoriť nejaký spôsob, ako celý ten proces automatizovať. Takže napríklad v dnešnej dobe sa veľmi ľahko robia e-shopy, a či už cez WordPress, ale WordPress je už podľa mňa celkom na ústupe a už sa vlastne robia v dosť veľkej miere statické web stránky, statické e-shopy, čo má niekoľko svojich výhod. No a potom, keď už máme taký nejaký spôsob, ako tie veci predávať, ako vlastne vytvárať tie faktúry, ako vlastne tých zákazníkov ako keby obsluhovať, tak môžeme ten produkt
propagovať cez sociálne siete. Napríklad my sme v Ponši používali hlavne Facebook, ale samozrejme to závisí od produktu. Niektoré produkty, napríklad ako ponožky, takže niečo cool, niečo na oblečenie, sa veľmi ľahko predáva, veľmi ľahko prezentuje na sociálnych sieťach typu Facebook alebo Instagram. Hej. Ale keď máte nejaký serióznejší produkt, tak samozrejme sú asi iné miesta, kde to môžete prezentovať, ako napríklad Google Ads alebo na LinkedIne. Ale tak všetky tieto formy reklamy sú veľmi super, pretože ten digitálny marketing je celý o tom, že vlastne platíte len keď ľudia klikajú na vaše ponuky. To znamená, že nie je to ako kedysi, keď ľudia kupovali billboardy alebo neviem, letáky alebo všelijaké fyzické veci, kde vlastne ste museli spraviť nejakú investíciu bez toho, aby ste vedeli, aký máte počet reakcií ľudí alebo že s koľkými ľuďmi tu bude reálne interagovať tá vaša vec. Takže naozaj tento digitálny marketing je super vec. A tiež veľmi vyhovuje tomuto lean business postupu, kedy vlastne nechcete vôbec investovať niečo predtým ešte, ako ste zarobili. No ešte možno ja by som k tomu dodal, prvé bolo, tri veci by som dodal. K tomu podnikaniu, každý, či sa mňa pýtajú, alebo aj Martina Filipa, že každý by chcel také priame odpovede, že čo mám spraviť, keď idem teraz založiť firmu, že čo musím spraviť. Takže určite sú tam nejaké také hlavné veci, že akože založiť si, ja neviem, živnosť, SROčku, to je jedno. Treba mať vybavené nejaké tú byrokraciu a všetky tie papiere okolo toho, OK, to potrebuje každý. Ale každý by chcel nejaké priame odpovede, OK, že mám si založiť skôr Facebook alebo Instagram, mám si skôr založiť, mám pracovať aj so Snapchatom, nemám pracovať so Snapchatom. Každý by chcel nejaké priame odpovede. Lenže tu by som chcel akože ku každému tak povedať, že nech sa na to nepozerajú ako na niečo, čo je statické, niečo, čo je pre každého rovnaká odpoveď. Skôr by som chcel každého tak vyzvať, že nech sa nad tým zamyslí, že nech sa tak začne tváriť, že je nejaký úspešný podnikateľ, alebo že nech má na to hlavu a sám si kladie otázky, že OK, že keď ponúkam, dajme tomu teraz, čo mám také v izbe, vankúše, že keď predávam vankúše, tak má význam ísť na Instagram a sám sebe si odpovedať, že čo by to mohlo mať, aké výhody, aké nevýhody. Má význam ísť na Snapchat, malo by ako, že sám si dáva tieto otázky a porozmýšľa nad tým, pretože aj ten človek, čo ti radí, tak nepredával vankúše. Chápeš, že on tiež len hovorí z nejakých svojich skúseností, čo by reálne mohlo alebo nemohlo fungovať. Alebo čo ešte také iné, že treba sa naozaj nad tým zamysleť ako niekto, kto už sa plus minus do toho vyzná. Že si sám zodpoveda tie otázky. Potom, čo sa týka ešte tých reklám, tak v podstate ten Facebook je dosť dobrý. On je vlastne prepojený s Instagramom cez business manažer a dajú sa tam nastavovať kampane. Keď nastavíš dobrú kampaň a je to úspešné, tak ti Facebook do teba dá ešte nejakých pár eur. Akože normálne ti príde kupón, či 10 alebo neviem, 10 eur, aj cez 10 eur podľa toho, ako vidia v tebe potenciál. A tuším, že tým začiatočníkom dávajú aj viac peňazí. Preto niekedy na Facebooku vidieť také úplne, že neprofesionálne reklamy, pretože dostali ten kupón, vieš, a chceli ho hneď využiť. A vôbec nevedeli ako, tak skrátka len naklikali niečo a vidíš tam odfotené menu jedálneho lístku a že poďte sa nájsť. Ani nevieš, o čo ide. Avšak Facebook v poslednom čase tiež nie je až tak výhodný. Určite, čo sa vždy oplatí, je Google Ads aktuálne, jak je zjednotený. A Google Ads dáva, tuším, presne 125 eur, neviem, opravte ma, keď sa mýlim, na začiatok, tak nejako. Čiže to sa tiež oplatí. Treba si tam ponastavovať nejakú PPC reklamu a skúšať. Hej, pozerať videá na YouTube, skúšať a nečakať, že na niečo budú konkrétne odpovede. Pretože ten trh je naozaj všelijaký. Že niekto ti môže povedať, že v živote to nebude fungovať, ale možno práve teba napadne niečo, že by to mohlo fungovať a reálne to tak bude fungovať. Chápeš ma? Že aj keď niekto povie, že chcem predávať, ja neviem, obaly na knižky alebo nejaké diáre, tak niekto ti povie, že to je úplná hlúposť, že to nikdy nebude fungovať, ale keď nájdeš tomu ten správny krok, ten
správny marketing a postup, tak to môže fungovať. Ako tam není vážne žiadne obmedzenia nikde. Takže asi tak. Toto je veľmi komprehenzívna odpoveď. Ja len tak zhrniem, že čo tu vlastne padlo, že vlastne otázka bola, ako môžu podnikať študenti na Slovensku. V podstate založiť si živnosť a nejak to automatizovať, ale že v podstate to nie je také jednoduché a nedá sa všetko automatizovať. Že nie je jednoznačná odpoveď, ako niečo automatizovať, hej. Stále to treba prispôsobiť tomu biznisu, akoby. Áno, hej, presne, jak si to povedal, hej. Treba to sa pozrieť na to, že čo mám, čo držím v rukách a čo by som dokázal s tým spraviť. Pretože ak by som si zobral napríklad na ponožky a aplikoval by som na to marketing predaju strojov nejakých, tak by som s tými ponožkami chodil po nejakých obchodoch a každému núkal, čo je neskutočne časovo náročné a ten konečný zisk, akože čas investovaný a získaný zisk by bol totálne zle. Treba to vždy nastaviť tak, aby za čo najmenej úsilia bolo čo najviac zisku. Vždy treba hľadať takéto riešenie. Hej. Ďalšiu otázku, to súvisí vlastne s touto, že s akými problémami alebo obťažami ste sa stretli počas budovania firmy. A môžete povedať nielen akoby problémy, ale aj nejaké wins, keď boli také, že nejaké veľké výhry. Mne tak napadlo napríklad, čo ma tak oblial studený pot, pretože veľa vecí som vybavoval ešte v škole a to som už tedy začal chodiť na výšku. A zrazu mi prišiel mail, že to sa týkalo konkrétne ponožiek na mieru. A zrazu mi prišiel mail, že to je aká neskutočne zlá firma, že v živote s vami nechcem spolupracovať, že takéto skryté poplatky a čo viem čo. A ja úplne, že o čom rozpráva preboha, že čo sme spravili, že čo. No a problém bol v tom, že my vlastne vždy posielame ponuku na ponožky na mieru, avšak sme neposlali ešte cenu za vzorku, pretože cena za prvotnú ponožku je u nás 60 €. A to som nespomenul v prvom maili, čo bola vlastne moja chyba. Takže som to spomenul až v druhom maili, že ešte tá konečná faktúra plus 60 €. Na čo mi prišiel ten polovýhražný e-mail, že preboha, že čo sme si to dovolili a že aké strašné, že v živote s nami nechcú spolupracovať. A vtedy som úplne ostal v takom ponikove, že OK, že čo spraviť, pretože je lepšie zarobiť, ja neviem, niečo než nič, vieš. A tak sme to nehali, sme akože tú čiastku odpustili a začali sme s ním komunikovať tak úplne jemne, že akože sa veľmi ospravedlňujeme veci okolo toho a ešte sme mu spravili také pekné balenie, etikety a potom keď sme mu to posielali, tak sme pribalili, lebo nakoniec potom teda súhlasil s tým, že to bude chcieť a ešte sme mu pribalili ako že ponožky čisto len preňho a taký pekný list sme mu napísali, že sa ospravedlňujeme za vzniknuté komplikácie a sme sa tam podpísali a že nech sa im teda darí, pretože oni oslavovali 15 rokov od vzniku, že nech sa im darí ešte ďalších neviem koľko rokov a snažili sme sa tak ako byť taký, neviem, že výsť v ústrety a zároveň hlavne si vážiť toho zákazníka. No a čo som chcel tým povedať, bolo to, že z najhoršieho zákazníka sa vlastne stal potom najlepší, pretože o 3 dní, keď si to zákazník prevzal, nám prišiel mail, že neskutočne ďakuje, že super prístup, že nás bude určite všade odporúčať, že úplne že diametrálne odlišné, než oproti tomu, jak bol ten prvý mail a jak bol ten posledný mail, že to som mal aj chuť si oscreenshotovať a vystaviť niekde v izbe, že jak sa dá aj niečo z totálne najhoršieho nejak zachrániť nejakým fajn postupom. Tu si vlastne spojil to ups and downs. Toto bol taký save. Hej. Ďalej tu mám, že ako vlastne funguje u vás výroba nových ponožiek a dizajn nového prototypu, keď v podstate máte niečo už na trhu a chcete akoby inovovať, že čo spravíte? Tak my si nápady na dizajny spisujeme priebežne do takého spoločného notu a potom z nich vyberáme tie najlepšie, ktoré potom upravíme do formy, ktorú ponožka vyžaduje, proste má to nejaké obmedzenia. A z týchto najlepších dizajnov potom urobíme takú menšiu anketku na Google dotazníkoch,
ktorú rozošlame našim kamarátom a známym. A z tejto štatistiky potom nejak vyberieme ten najúspešnejší dizajn alebo najúspešnejšie dizajny. Ale toto má takisto nejaké svoje nevýhody. Využíva čisté iba Google dotazníky a občas je výhodnejšie sa opýtať tých ľudí naživo, čo si o konkrétnych dizajnoch myslia, pretože naživo vidíš aj nejakú tú reč tela a proste ako sa k tomu dizajnu naozaj postaví. A takýmto nejakým postupom zistíme, že čo má potenciál a čo nie. Potom vlastne pristúpime k výrobe vzorky, ktorá je potom upravená po prípade a následne vyrábame vo veľkom. Máte nejaké nástroje na to, aby ste to potom odmerali, keď to dáte na trh, že aká je odozda ľudí? Taký klasický nástroj je po zverejnení nového dizajnu na Facebooku a Instagrame proste veľký, aký dosah má ten dizajn, koľko lajkov, koľko impresí má ten príspevok a potom na základe toho vlastne vytvárame aj reklamy na konkrétny dizajn a vytvárame aj dorábky. Ak sa smiem tak spýtať, ktorá ponožka je najúspešnejšia? Momentálne sú tu určite osobnosti Slovenska. Celá kolekcia osobnosti Slovenska. A potom sú to klasické evergreeny ako folklórky alebo ľudovky, čo sa proste ľuďom stále páči. Folklórky to sú s takou potlačou ľudovou. Tie biele, hej. Presne tak. Aha. No, tej osobnosti to bolo akože neskutočne zaujímavé, jak si sa pýtal ešte na to, že jak tvoríme tie ponožky, pretože keď si zoberieš, tak tá ponožka má nejaké obmedzenia. Že ako môže byť na šírku, koľko má tých štychov a na výšku, koľko má tých štychov. A my sme si povedali, že OK, že pôjdeme, že spravíme osobnosti Slovenska a my sme si ako absolútne neuvedomovali, že až jak komplikované to bude. Pretože keď robíš nejaký obyčajný vzor, tak je to pomerne s úvodzovkami easy, pretože máš nejaký úsek, ktorý nakopíruješ okolo celej ponožky, akože príklad pri tých totálne najjednoduchších dizajnoch. A teraz tie osobnosti Slovenska, aj keď si to pozrieš na stránke ponš.sk, onsh.sk, tak tamto je na šírku len 80 pixelov. Tak si zober, že na šírku 80 pixelov potrebuješ dať dôveryhodný portrét Ľudovita Štúra, Štefánika a Janošika, čo bol, že neskutočný hrot. A vyzerajú veľmi, veľmi pekne, že ste to trafili. To sa toľkokrát prerábalo, že to si nevieš ani predstaviť. Ja som už plakal s Martinou, že čo budeme robiť. Hlavne pri Štefánikovi, pretože hej, aj Štefánik, aj Janošik, to bola ukrutná bolesť. Tam tie oči, celkové to jedno oko má len nejakých 8 pixelov, 8 tých štychov. Vieš, jedno oko. A ty keď posunieš jeden ten štych, tak z vážneho, ambiciózneho Štefánika je zrazu totálne smutný Číňan a ty nechápeš, že čo si spravil. A potrebuješ to nejako dať naspäť, aby to dobre vyzeralo. A to ti mení úplne, že celý dizajn podložky. V rámci tých 80 pixelov tam sa dá nakresliť čokoľvek? A taktiež v rámci akoby ponožky, lebo vidím, že väčšina ponožiek je akoby jednofarbná na spodku s nejakým nápisom a potom hore sú nejaké motívy. To bolo čisto len kvôli tomu, že my sme to tak chceli farebne odlíšiť a je to pohodlnejšie, keď na spodku v podstate nemáš žiadny vzor. Tak hlavné boli tie osobnosti, že nejako sme to neriešili. Dobre, blížime sa ku poslednej otázke vlastne, že kde je Ponš teraz a kam sa uberáte? Keďže sme všetci na vysokej škole, tak Ponš momentálne berieme ako nejaký side business a venujeme sa mu viac menej pasívne. Čiže sa skorej zameriavame na ten B2B model, ktorý som spomínal a vyrábame ponožky na mieru pre firmy. Dizajnom sa teda venujeme hlavne cez prázdniny, kedy na to máme viac času. A kam sa uberáme? Uberáme sa týmto smerom a ďalej. Chceme ešte viac rozšíriť tú možnosť predaja ponožiek pre firmy a rozšíriť svoju ponuku dizajnov. A hlavne by sme to chceli trochu viac automatizovať, aby sme popri tej škole stíhali ešte viac vecí, čo sa ponožku týka a investovali do toho rovnako času ako teraz. Chápem. Možno teraz taký plug malinký. Zdravíme všetky firmy, ak by ste náhodou chceli ponožky, tak môžete vyrábať od 100 párov. Stačí, keď nám napíšete a stačí
Na našej stránke ponš.sk v kategórii Ponšky na mieru si zadať svoj e-mail a my sa vám hneď ozveme. Veľmi radi vám pomôžeme aj s dizajnom, aj s balením, aj s etiketami, so všetkým a určite budete spokojní. Tak to možno hneď vyskúšame ako Hack Košice. Dobre, ďakujem veľmi pekne, chalani, že ste prijali pozvanie do tejto epizódy podcastu. Padlo tu strašne veľa proste užitočných podnikateľských akoby tipov a trikov a vypočuli sme si vlastne success story ponš.sk, čo chalani vlastne doviedli až zo strednej školy na slovenský trh a vlastne predávajú to už komukoľvek a vyrábajú akékoľvek ponožky, čo si myslím, že je veľmi pekná success story a ďakujem vám, chalani, za účasť na tomto podcaste. Martin, Jaro aj Filip. Díky za pozvanie. Díky. Pozdravujem všetkých poslucháčov podcastu.